Stačí! Máš vyhodenú možno iba. Kto to robí, čo? Dobre, dobre. Horský zvodca. Ne. A kedy bude dvojka hradište? Hej, tu už je rozpálená. Toto je nebezpečenstvo. Je to fuška. Nevieme, kde šiel Ľubo, však? Ne. Čo? Nevieme, kde šiel Ľubo. Ľubo je vzadu. Kde vás toľko bolo? Tu rýchlo. Ja nemám to otvorené kolená. No, to mal, ale kolená som tiež. Kúkal som na to číslo. Láska, čo ty videla? Už 4 možnosti? No ale je pol tretej a za hodinu sme naspäť. No ešte tak časovo ľubí, keby sme teraz už išli hore na vrchol a naspäť, tak sme za koľko naspäť? Cece hodinu a pol? 2 až 3 hodinky. 2 až 3? No. Odhadujem, no. Keď ste pekne rúžové. Hej? No. Dobre, moja kapka. Dobre. Hej. Láska, ty si medzi nami. Hej, medzi vami, dievčatami. Pridaj, Triko, pridaj, dobre, Poď. Dobre, dobre. Budete ho chytať. Trafím sa pomedzi. Ako máš mužku? Už sú hore skoro. Ešte 2 kilometre. Dobrý. Dobre, ideme. Správne, správne, ale ste mali odbočiť doľava. Jani, zadok dozadu si daj, až za sedadlo. Ako sa to tu popeknelo. Až tak? Pozor! Neboj sa, nestraš ju, Riko. Ja som si myslel, že spadne z bicyka. Ty kokto, ďalej dreva a dreva.
A už sme na tých konských hlavách toto? Ale nie je to nič vyhliadka, alebo dačo nič, neviem. Ja som tam nebol. Asi 4 kilometry. Tak poďme. A čo tam vidno? Konské hlavy. Uvidíme. Dáme si tam? A jej, veľa. 20 čikajte na zedu. A to by konských hlav. Toľko konských hlav už videli. A my by sme chceli aj kozy vidieť. A dve máme tu. Ticho. Toto spravíme teraz. Ideme na tie konské hlavy, 40 km, otočka ideme naspäť. Dobre. Ak má niekto krízu, povedzte, teraz otáčame hneď, nie je to problém. Čo je to kríza? Finančná. Dobre, ideme na... Povoliť, aby nebrzdilo mu kopcom. Počkaj, ty koľko prvého, ty budeš pomaly. Počujete, ma ideme len ku dievča, tam čakajte, lebo tam je taká odbočka smerom naspäť, tam netrafíte na ňu. Keď si ani nevšimli, vieš, lebo je tak... Ako keď sme vyšli z chodníka na cestu? No, viacej tam bude. Ja, no kuta buď tam trafiť. To 100 metrov sme vybehli odtiaľ. Lebo vás to zvedie do iného údolia. Nejdeš, čo ty? Ty ako Adam Mali, si sa postavil na rampu. Adam Mali. Ale prejali, ja som si ho nevšimla. Dá potom kúška. 3, 4? No fajne ste to zvládli. Nevzdali ste, to je hlavné. Neviem, už nejdem, Janka. No poď sa pozrieť tu na tú Ale poďme ešte tu. Ešte na to zvátačku. Tu sa, poď, tu sú konské hlavy. Reňa už ostala tam. Janka, usmej sa aspoň. Jeden klon, druhý klon. Volá sa to kvôli tomu konského. Odchod z konských hlav. Od konských. Poď hlavu. Ja už mám dávno tieto. Aby ste aj dolu takí vysmiatí zišli. Sme sa tak podporovali navzájem, najprv som ja nechcela, potom Janka. Myslíš, tu máš zapnutú? Zase. Čo? Vidlica. Počúvaj ma. Sedím na konári a je mi dobre. Ježko, teším, že som tak veľa nenarástla. Oho. Riko, stoj tam! Stoj. Nebo sme mali odfotiť. Četrušky, máňušky. Čo? Nie, idem ani nimi. Také pobereš na chrbát. Počkaj, sa mám toho. Čo doma na seba nech si dá. No ale neviem, čo si s ním umýla ten bicykel. Však. Som sa zastydila teraz iba do keľu. Posledný zjazd? Na tej lenej to tam už spadne, hej? Ste zmenili farby ako si. Hej. A tu sú zelenáči. Haló! Ukážte sa, aby sme vedeli, keď takto bude dolu chýbať.